Čaute všetci, Monik tam je Grey a toto je analýza druhého traileru pre 5. sezónu seriálu Vikingovia. Hoci ho niektorí z vás už určite videli, treba sa naň pozrieť znovu. You are Eifa, son of Ragnar Lothbrok. And many fear you. You have only seen the beginning of the end. Consequences of Ragnar's death are not yet played out. Prepare yourself. There is going to be a war. A war between brothers. A war that will make me the king of Kattegat. Ivar and Harald are coming. Lagertha's years are numbered as Queen of Kattegat. I will support you against Ivar, if you support me against King Harald. A civil war can only bring tragedy. I can never forgive Lagertha for murdering our mother. Of course I'm going to kill her! You can try. The end of our world is here. Tento trailer bol veľmi dlhý, čo je plusom a mínusom, hlavne preto, že nám prakticky ukázal priebeh samotnej sezóny, teda aspoň tým, ktorí boli ochotní sa mu venovať. To, čo vám budem prezentovať, sú moje postrehy a nie je to 100% pravda, no aj tak by som pre ľudí, čo nemajú radi spoilery, odporúčil, aby si dobre rozmysleli, či si toto video pozrú. V každom prípade bude táto sezóna asi najlepšou vôbec. Ako prvou by som sa chcel zaoberať vojnou v Anglicku, ktorá bude podľa mňa prebiehať počas prvej polovice 5. sezóny. V nej uvidíme nové tváre ako biskupa Hemunda, ale aj tie staré ako nového kráľa Wessexu Æthelwulfa, ktorý si prišiel po to, čo je jeho. A hoci sa Vikingom už podarilo poraziť ho na bojovom poli, myslím si, že prítomnosť vojska biskupa Hemunda a jeho stratégia bude dostačujúca na to, aby sa jednotkám Britov podarilo Vikingov vyhnať. To sme mohli vidieť vo viacerých ukážkach, kde mali synovia Ragnara dosť zničenú tvár a boli vyčerpaní z boja. Jedným z potenciálnych dôvodov, prečo by túto vojnu prehrala najväčšia armáda, ako kedy Vikingovia zhromaždili, by mohlo byť to, že táto armáda už neexistuje. Osobne si myslím, že Bjorn sa počas prvej polovice sezóny vydá na výpravu, po ktorej túži a navštívi buď Španielsko, ktoré v týchto časoch bolo pod kontrolou moslimov, alebo sa dokonca ocitne na severe Afriky. Nemám žiadne historické informácie, ktoré by jeho pobyt v týchto oblastiach dokazovali, viem len, že by sa jedného dňa mal dostať do Stredozemného mora a na jednom peknom ostrove založiť dynastiu. No ako môžeme vidieť v traileri, nebude to túto sezónu, lebo nastane bratovražedná vojna. Už ani neviem, kedy sme videli vojnu medzi Vikingami a už sa neviem dočkať. Rozloženie síl je nasledujúce. Ivar, Witzerk a kráľ Harald sú na jednej strane frontu, na druhej strane je Lagertha, Ube, Bjorn, Halfdan, čiže Haraldov brat, čo je extrémne zaujímavé, nemám poňatia, čo je Uxrede mohol donútiť, no a môžeme vidieť aj živú Torvi, čo je veľmi šokujúce, nakoľko sme všetci videli, ako Torvi padla v boji za Kattegat, keď ho bránila spolu s ostatnými proti armáde kráľa Haralda. Toto je samozrejme vec zo štúdia, pravdepodobne sa herečky chceli zbaviť, no potom od toho ustúpili. Kto vie? Veril by som, že táto bratovražebná vojna sa odohrá až v druhej polovici sezóny a pôjde naozaj do tuhého skopov mŕtvych hlavných postav. Neodvážim sa povedať, ktorá strana vyhrá, skôr by som vás povzbudil, aby ste sa rozhodli, komu budete držať palce. Vyhrať by mala iba jedna strana.
Zaujímavá vec, ktorú môžeme vidieť, je to, že Ivar vďaka nejakému vynálezu stojí na svojich nohách, no a môžeme sa domnievať, že mu toto zariadenie vytvoril Floki, takže ten by mal byť počas prvej polovice sezóny prítomný, no čakal by som, že on odíde potom, ako sa skončí konflikt v Anglicku, možno dokonca aj nejaký ten čas predtým. V jednej z ukážok pre 5. sezónu bola ukázaná posledná rozlúčka s Ragnarom, no a povedal by som, že to je moment, kedy sa Floki rozhodol odísť a vyplávať ďaleko na sever, a keď hovorím na sever, tak by vám miesto, kam pristál, malo byť jasné. Dymiaca sopka, kopa zasnežených hôr, je to ostrov, je to na severe Európy. Ak stále neviete, tak sa pozrite na mapu, niečo sa naučíte. Veľmi veľkou myšlienkou tejto sezóny bude nastolenie nového kráľa, jak v Anglicku, tak aj v Kattegate. Ja dúfam, že sa vám video páčilo, lebo videí o tomto seriáli bude ešte veľa, tak neváhajte a stlačte to tlačítko odberu, a ak chcete viac videí zo sveta vikingov, kliknutím vľavo sa dostanete do trailer analýzy číslo 1 a kliknutím pravo sa dostanete do zoznamu videí seriálu Hra o tróny. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, do počutia, čaute!